Čo sa mi páčilo v tej našej generácii, bola skromnosť. Juzek patril medzi najskromnejších nás. On mi zostal v takej pamäti, že trénujúcieho rolezec, čo v tých časoch ako vôbec nebolo také samozrejme. Keby Jožo bol robil niektorý olympijský šport, tak by bol minimálne na dvoch olympiádach. To, že veľa trénoval, to vie každý. Ale to, že k tomu ešte veľa študoval, to vie málo kto. On nevedel ísť vzadu. Jožo bol vlastne jeden prvý mimotatranský dobrovoľník člen horskej služby. A neviem o ďalších. Jožo bol prvý. Jožo bol prijatý za dobrovoľného člena niekedy v 51. Bolo to práve obdobie v 50. rokoch, keď začínalo himalajské horolezectvo. A nemali sme ani tú odvahu snívať o tom, že niekedy by sme sa do týchto hôr dostali.